Prečo hrám frisbee? Akcia. Prepačte. Tak sa nám najprv predstav. Takže som Zibo, alebo Libor. Hrávam za Team Hortense. A čo vás dávať, hrávam frisbee. A prečo hráš frisbee? Prečo to je super šport a odchádza tam, nie je tam žiadny fyzický kontakt. A aj spirit. Veľmi sa zakladá na spirite a to sa mi páči, je to asi jediný šport, ktorý toto zabezpečuje. A čo to ten spirit vlastne? Ako to vnímaš? Ako vnímam spirit, to je to vlastne duch hry. Čiže to, ako ľudia bojujú, ako si dokážu priznať faul a je super, že to nie je žiadny rozhodca. Takže to bude jasný spirit. A ako si začal hrať frisbee? Vlastne scouting ma k tomu doviedol jeden človek. Dlho sme hrali iba amatérsky a potom sme sa dostali na turnaj Majstrovstva Slovenska, kde sme dostali už všetkých nakladačkov, ale už nás to chytilo. A aké máš čo do budúcnosti? Plány do budúcnosti? Hrať ďalej frisbee, dokiaľ sa to len bude dať, dokiaľ zdraví dovolí. To je všetko. Ale chceli reprezentatívny vzhľad. Michal, poď!